Kým ostatní ešte plánujú, ty už máš hotovo. Nepotrebuješ stokrát premýšľať. Potrebuješ, aby to fungovalo. A práve to z teba robí pragmatika. Pragmatici sú ľudia činu. Natknú sa pre nové nápady a teórie, ale len vtedy, keď to už niekde inde funguje a môžu to pretaviť aj do svojej praxe. Milujú, keď veci dávajú zmysel, prinášajú výsledok. Ak niečo nefunguje, nezdržujú sa, hľadajú lepší spôsob. Sú častokrát rýchli, extrémne rozhodní a veľmi efektívni. Pre nich je dôležitý výsledok, ani nie tak samotný proces. Ich filozofia je jednoduchá. Ak to funguje, je to dobré. A ak nie, zmeňme to. Ich tenistou stránkou niekedy je, že dokážu byť nároční na seba, ale takisto aj na iných. Preto sa niekedy stáva, že povedia iným veci, ktoré by si mohli radšej nechať pre seba. Často ich preto ľudia vnímajú ako netrpezlivých. No v skutočnosti sú to inovátori a makači, ktorí posúvajú veci dopredu. Tam, kde iní váhajú, pragmatik už testuje nové riešenie. Napíš mi do komentára, či si sa v tomto našiel a sleduj ma pre ďalšie hodnotné videá.